Dobrý deň, vítam vás pri našom prvom spoločnom videu, kde sa budeme venovať viazaniu vinohradov. Konkrétne, čo sa týka viazania, poznáme rôzne typy. Všetko to záleží na tom, kam chceme smerovať produkciu. Či chceme dlhý ťažeň, veľa hrozna, alebo či chceme kratší ťažeň, či ho chceme ohnúť do oblúku, alebo ho držať vodorovne na vodiacom dráte. Všetko záleží hlavne na tom, že tuná potrebujeme mať umiestnené hrozno, listovú stenu potrebujeme mať umiestnenú v drátenke. Ťažne vyvezujeme vždy pomaly. Môžeme využívať buď to viazacie drátky a vlastné ruky, prípadne si vieme pomôcť rôznymi praktickými pomôckami, ako sú viazacie kliešte. Určite si pri vyvezovaní dávajte pozor na to, aby sa vám vaše pružné letorasty nezlomili. Je to vždy odrodová záležitosť, každý letorast je inak pružný. K praktickým doporučeniam sa treba určite venovať tomu, dokedy viazať. Treba si všímať to, či už máte riadne napúčané očká. V prípade, že už by boli veľmi veľké, je treba počkať, pretože riskujete, že ich zalomíte, čo mu sa snažíme vyhnúť, aby sme sa vyhli a minimalizovali straty. A na záver dnešného dielu by som vás chcel pozvať do ďalšieho sledovania nášho spoločného seriálu. V ďalšom dieli sa už budeme venovať rašiacim vinohradom a spôsobom podlomu a čistenia kmienikov. Teším sa na vás.